做到是这个地方，谁不无？来，爸爸，加班的。What's up, BitConnect? Dobre, idem to zapnúť. Inak nehral som nikdy, halo. Ani ja ináč. Včera som hral prvýkrát, takže čo? Pripomína mi to trošku Quake. Čiže, preozbil sa to na 12. čo je nedela. A je to teda, no aby aj chat vedel. Budeme tu za statorom, guys, hrať turnaj v Halo, v tom novom, Halo Infinite. Kde budú proste 2v2 zápasy. Sme tam, počkaj, kto to bude všetko hrať, ukáž. No, čiže, dvojice sú zatiaľ Mazariny a Ghost, Flygun a Spaceman, Spike a Oko, Checkloud s Reggie Beardom, ja s tebou a Agraelus z The Cobra. Čiže okay. Ako dobrý line-up, je to normálne na prize pool, najväčší prize za prvé miesto je 100 000 českých korún, s tým, že proste vyhrávajú všetci najmenej 10 000 korún, hej? Dobre. Tak, no. Takže... Akože minimálne, keď sa zúčastníme, stále je to profit. Stonks, presne tak. No, tak sa teším, ty kokos. A to bude, no, to bude niekto žrebovať akože dvojice, ktorý pôjde proti sebe, alebo jak to bude? Vyzerá to tak, lebo zatiaľ je tu napísané iba, že je tu normálne bracket systém. Double elimination bude jedna, potom bude best of 3, potom bude loser bracket, single elimination. A finále bude best of 5. A hrá sa capture the flag, team deathmatch a oddball. Takže akože zábavičky, no. Lušan sám, lebo Zedo a Reggie tiež, lebo Cloud proste. No ako chudák, ja? Reggie bude hrať sám. Však ale kamarátko, si ma videl hrať Apex, to je no, to isté. Však ale tu sú matky p***ané! Mohli by sme dať aj to ináč, keby sa nám toto už nechcelo. Chcem si zmeniť nejak meno, lebo mám meno, že Jumping Branch 40. Hej. Dobre, a ty si ale líder, že? No a čo mám pustiť? Daj multiplayer a daj tam jeden quick play na rozohratie a potom skúsime konkrétne tie mody, čo máme akože trénovať. Jezus, už ideme hrať. No, som zvedal, aký to bude mod a čo mám robiť. Ty kokos. Asi capture the flag. Áno, CTF-ko. To je pekne, lebo ty keď máš vlajku, môžeš iba melee atakovať. Aha. No asi predstav, že to budeme hrať 2v2. Dúfam, že nedostajeme Reggieho proti sebe, lebo sme dohrali. Dobre, poď. OK, Svenska môže byť. Kud, jaký vesmír. Vidím typka. No, ja som tam, čakaj. Dostal nejaké hity. Zutí. Ja ťa dvihnem. Zas až taký Apex to není. A berú nám vlajku. Aha, tamto, vidím. A vidíš, že k***ko zahral, že zahodil vlajku, aby mohol bojovať, vieš? Má jakú zbran ten dotyček? Jež, normálne zo steny musíš hľadať, v stenách sú proste gany. Stali hity za to dávkou? Musíme ho chytiť hlavne, poď. A náboje čo? Nábojom? Jak zložím náboj? No buď zabiješ enemy, alebo musíš nájsť inú gany. Aha, mám. Mám nejakú mimozemskú. No, a jeden prvé kolo piče, pozri sa. Prvé kolo. Ja idem pešo. Vybuchol som. On je v stealte! Existuje tu stealth? Tunak máš nové power upy po mape, je kedy si bolo v Quakeu alebo v Unreal Tournamente, že to musíš proste nájsť a použiť. Quakečkom používaš tie ability, keď nájdeš. Berem mozik. Quakečkom, ono je Cčkom. Berem mozik! Cčkom háčeš granaty. Mám štúrkoľku nejaký. No a to sa to ovláda, musíš kam pozeraš, tam ti ide auto, hej. Jak Apex. V podstate áno, hej. Mi jeden chýba, to by sme mohli dať. To sú jeho HPčka hore? Či čo mu... Či to sú moje? Hore sú tvoje. Hej. Idem. Nedal sa, nedal sa, nemohol som. Toto je čo, to má vystrely? Nice. Dobre, náš týpa iné chápe, ako funguje to auto a bura mo... Boxer. Hej, tie sú strašne OP, F-kom. Nahrtan. No, kam bol, vlastne oni robili hru pre divočákov, kde je najsilnejší boxer. No. Počkaj, vidím niečo? Tým SMG-čkom sa nedá na diaľku, absolútne. Nič, to, že už ak... Už budem vedieť, ktorá, jaká je zbraň, alebo čo, už si budem viac všimať oni, aj vlajku. Nie, zore, však to sú iba prvé hry. To je čo, to je nejaký key, ak som zobral. Potom ono, potom kým majú štít, tak je jedno, kam ich strieľaš, až keď im padne štít, tak dávaj hlavy, keď sa ti dá. OK. No, lebo ten štít dáva damage do každého miesta na tele rovnako. Mám nejak, tu padol niekto. Jež, videl som. Som mu zadach. Je dole. Mrtvý, mrtvý. Jak preskočím na druhú stranu? Asi tuto hore, nie? No. Oj, sniper. Pozor, ja horím. Dobre.
Čo som spravil? Nice. Nezomri hlavne. Nie, neboj sa. Neviem prečo, ale tak. Nejaká loď po mnej mimozemská. Tu je nejaká snajperka, to berem. Trebujem niečo vidieť. Keď tam sú... Odtiaľ. To bugina! To p***. Im p***e. Som nevedel, že hen to môžu spraviť. Dobre, to Čakaj, tu mám nejakú zbraň? Evidentne to ani naši ešte vtedy nepochopili, ja už to chápu, takže je to v poriadku. A s touto zbraňou musíš nadmierovať, ona ide akoby dole. To je tá opäť zbraň? Je to možné, že zobral. Áno. On to tak vybuchne, keď to trafíš pri enemy. To dá strašne veľa. Jebal som ich. Máme. Joj! Na to. Máme na boje. Je to tam, parada. Sme vyhrali, aha. Takže ťažšie je tu akože dobiť, hej. No to je dosť ťažšie, no bohužiaľ. Ale keď máme auto, to by sme mohli dať. Tak poď, ja budem kerovať pod strieľať. Počkaj, mám zbraň, mám tu opäť zbraň. Okej. Som tu. To bude. Počkáme na nich, nech nájdeme sami. Yes. Treba odkúkať nejaké YouTube taktiky. No to iba teraz vyšlo, tu ešte nebudú taktiky. Prevrátil si to! Ne, dobre. Do p***e! Mám ho? Je dole. Či ty si ho máš? Parada. Horím. Za mnou. Dostal ho boxer. Toto bude OK. To je tá brustovačka, celkom silná. Berem to. Death me, please. Idem. Utekaj. Snažím sa. Mŕtvy tento? Tu je niekto, padá. Mŕtvy? Tu je nejaký čavo. Neviem, ale musíš ma defovať. Ty si kde? Vidím, bežím už s vlajkou do piče. A čo je nikto po tebe? No zatiaľ nie, ale... Komando! Ej, a je na našom onom, na našom, nie, na našom defie, typek. Dal som kills, jak pozriem štatistiky. Kills 6-9. Však ale Spaceman nedal ani kill túto hru. My sme hrali traja. Prehrali sme? Ale akože nebol to až také zle, lebo sme polko nechápali, čo robíme. No jasné. Teraz ďalšie kolo už bude lepšie. No, nová mapa. No aha, toto máš čo? Táto vyzerá lepšie. Tunak je to, tuším, team deathmatch na killy, proste iba zabíjať. Čo teraz robíme, capturujeme? Tu skočil dole, čau. Tu je. Bere ma. Pomoc. Nechcem nič počuť, že to senské na... Senská môže byť. To čo je? Tu mám... Bije ma stealthy, dech k***t! 7-10, jasná to však to je negatívne kádečko. Si normálny? Však je. Nerob hambu. Ale vyhra... Však ale dobre, ja som bol taktický. Nič, že ja som oslovil Astatorisa, nech ma poťaha vonom v Halo, ale jak tak kúkam ty k***. Bejvalo, však neboj sa nič. To je len zdanie klame, lebo prvá hra, teda druhá. Ja, dobre, no. Neboj tak sa do nič. Tretice, poď. Ja som mal 16 capture'ov a 9-7 KD. Nerob kaj. 9-7 si mal ako 9 kg 7 smrti? Yes. No, to je pohode, to ťa dobehnem. Zomr, chod. Umáš. Zomrel som. On má normálne s tou ziplinou priťahol k sebe a najebal mi pážbou. O, tak to som nevedel, že môžeš. Môžeš, no. Kámo, oni mi už iba osp***ajú to. Kurva, musíme sa zabudiť. Teraz som začal hrať. No tak pokračuj ešte, máme to dať. Toto vy strínete slibu. Aha, to boxer vyhral. Kámo, ja som sa tak zachránil s tým zipu teraz, že je fu. A ja by som sa rád. On má slide. Je akože dá sa na to podľa mňa zmotať riadne, ale dojebali sme. OK, koľko som mal? 10 kilov! Os! Doručil som ti 10. Na budúce 15 a tak to pôjde, chápeš? Paráda. A oni už majú aj levely, oni sú nafetovaní títo. Dobre, Dušan, ďakujem moc, môžeme ešte niekedy zahrať. Je, jasné, dobre, dáme na budúce. Potrénovať treba. Jo. Okay. Dobre, šéf, idem.
Ahoj, ahoj. Šiša. Zmenši si hlavu.